Od piatku do nedele sa na Hrebienku uskutočnili neoficiálne majstrovstvá sveta v tesaní ľadových soch pod názvom Tatry Ice Master. Počas troch dní ľadoví sochári z 10 krajín vdýchli život až 47 tonám ľadu. Ľadová krása má svoje miesto na Hrebienku už po tretíkrát. Tento rok pribudlo niekoľko noviniek. Kultúrny program je o niečo bohatší ako po minulé roky. Rozšírili sme areál a čo nám pribudlo ako najväčšia novinka, tak je ľadový Manhattan a katedrála Notre Dame, ktorá je priamo tu postavená. Organizátori dotatier pozvali súťažné týmy z rôznych kútov sveta. Sú noví účastníci, máme viacej exotiky, máme tu umelcov z Thajska a z Malajzie. Opäť prišli Japonci ako minulý rok. My sme boli oslovení, lebo Slovensko nemalo zastúpenie v rezaní ľadových svoch. A sme boli na ten prvý ročník, sa mi to zapáčilo. A kolega môj, čo bol minulého roku, on už skončil. A mám teraz nového kolegu. Umelcov počas neoficiálnych majstrovstiev sveta v tesaní ľadových svoch čakali tri súťažné témy a množstvo ľadu. A 47 tón ľadu je k dispozícii umelcom, aby postavili celkovo 30 svoch. Prvá bola ako medveď, téma s anielom. No a teraz sme robili slovenský znak, áno, za orlom. Som prekvapený, čo sa všetko dá urobiť z ľadu. Ja by som vytvorila veľké srdce s anielom. O víťazoch rozhodovala odborná porota. Úlohou poroty je zhodnotiť, zvážiť, namerať, zamyslieť sa, prehodnotiť a určiť víťaza každého dňa. Do ľadu vytvorili skutočne umelecké diela, ktoré si prišli pozrieť 10 000 návštevníkov. Minulý rok sme boli cez deň a večer je to lepšie. Nádherné sú teraz tieto sochy. Za 3 dni umelci vytvorili na Hrebienku jedinečné ľadové kráľovstvo, ktoré nie je široko ďaleko. Páčili sa nám najviac medvede, aniel a most. Slovenský orol je krásny. Ten medvedík s tou ženskou bol pekný. Mne sa asi najmä spáči táto lavička. Hrebienok sa počas tohto víkendu zmenil na ľadovú rozprávku, ktorú môžu návštevníci obdivovať až do konca zimy.